Kým teda žiakom prezradíme zvyšok programu, tak im povieme, že vlastne princezná je uväznená uprostred dračieho bunkra, no a nevie sa odtiaľ dostať. Tieto kódy ešte nevidia žiaci, ešte tam akože nie sú vkreslené. Nemáme takú mapu teraz bez nich, ale tie kódy ideme teraz spolu objavovať. No a použijeme samozrejme kombinatorické myslenie. Takže opäť krásne to poukazuje táto metodika na prepojenie medzipredmetových vzťahov momentálne s účelom kombinatoriky v matematike. Žiakom dovolíme používať 3 fixky, ale povieme im, že príkaz, ktorý odomkne dračí bunker, sa skladá len z 2 farieb, z ktorých musia vytvoriť príkaz, ktorý má 3 štvorčeky. Takže majú 3 fixky, môžu však použiť len 2 farby a tie 2 farby sa teda musia nejakým spôsobom opakovať, čo deťom nemusíme hovoriť, lebo na to prídu sami. No a je ich úlohou experimentovať, že čo sa stane, ak a vlastne aká kombinácia farieb odomkne tento dračí príbytok, tento bunker. Takže môžeme urobiť niekoľko kombinácií, môžeme vyskúšať. Ja teraz aj ukážem, ako používame tieto farby. Skúsim modrá a uprostred bude červená. Deťom ani nenaznačujeme. Môžeme skúsiť kombináciu červená a uprostred môžeme dať modrú. Deti vlastne prídu na to, že ak dajú za sebou 2 rovnaké farby, tak sa im to vlastne zleje a ozobod im na to nebude reagovať, alebo aj túto vedomosť im môžeme povedať vopred. No a môžeme skúsiť aj ten správny príkaz. Možno sa to podarí len jednému žiakovi z triedy, ale to vôbec nevadí, lebo každý žiak si vytvorí vlastný kód a toto je na tom vlastne to pekné, že my budeme experimentovať a ani nepovieme žiakom dopredu, čo by mali očakávať od toho kódu. Jednoducho ich necháme vytvoriť nejaký kód a potom ho spolu s princeznou otestujeme. Takže ideme vyskúšať, čo spraví takýto kód. Princezná ho prečítala, otočila sa. Takže tento kód ju donúti len otočiť sa. Skúsme tento. Kód prečítala a zastala na 3 sekundy. To znamená, že sme objavili ďalší príkaz, ktorý princeznú pozastaví, ale nerieši to jej problém. No a v konečnom dôsledku pravdepodobne aspoň jedno dieťa z triedy objaví kód, vďaka ktorému vidíme, že keď po ňom princezná prešla, tak utiekla zo svojej čiary. No a vlastne toto by mohlo deťom napovedať, že toto by mohol byť práve ten kľúč, teda červená, zelená, červená, ktorý pomôže princeznej oslobodiť sa z dračieho brloha.